Tuto sa mali problém, pristať. Poďte, zaberte. Áno, ale na to molo nevidím. Zaber, asi nebudeš. Zaber. Magor. Daj vúl toto. Daj vúl. Presne to. Chytáme vás. Nie, kde idete? Tu. Hej. Súvni. Nevedia to, nevedia. Voda, parádna. Tu išli fajnší. To ti hovoril pekne na molu. Čo robíš? Kúpeš sa? Vyťahni. Nechajte sa uniesť. Valerko vás skočí. Mateo. A teraz A toto je ono? Toto je buča, nie? Toto je on, čo nie? Alebo to je potiek, kurník. Poď, Majko, poď, ty tam vám! Chytíme, keby ste nechceli. Brzdí. Dobre, drž ho, vydole! Kokos, vydaš, To sú náručné za... Aj, to ti smiel, to ti sú naozaj. To taký učiteľ nás. To si plával. To bolo ešte z tých amatérských a potom už sú na Pičoviny, túto bláto, kurva. Hustý. A ja? Hustý. Dobre. Počkaj, Mareku. Ja viem, že to budeme. Čo, jak to, že ste triezvi?